Takže čaute, dneska som sa rozhodla vám ukázať moju make-up rutinu. Som vlastne začala, len som zistila, že sa mi to netočilo, takže to robím ešte raz. Ale vlastne už som si nalepila myhalnice, pravila som si obočie, bronzer, blush. Teraz idem vlastne použiť korektor. Pardon, ale nie pri tom. Použijem takýto Tarte, nevšimajte si, jak je to nechutné. Tento Tarte concealer. Vlastne je to v odtieni 16N. Dám si ho sem. A potom vlastne 5 minutes later. Takže už som si vlastne odmedila ten korektor. Tak je to nejako tiel vyzerá. Teraz budem použiť takýto púder a vlastne tým si idem maknúť tvár. Je dlhšie, ale vlastne každý to robí trocha iným spôsobom. Ale tým je, že ja si robím full face, tak to bude extrémna omietka. Takže toho takto veľa dávam. A vlastne uvidíte po rozpracovaní, že to bude vypadať super. Takto, aby sme mali taký, chápete, taký lifted make-up. A vlastne pod očami to je vlastne keby najdôležitejšie, lebo tam potrebujete byť prejasnený, keď napríklad tu máte blush, niečo a vlastne tu potrebujete byť veľmi prejasnený, takže preto používam to veľa pudru. Vidíte, prečo na konci bude to bude sedieť všetko. A vlastne dám z toho veľa aj z toho dôvodu, aby ten make-up vlastne držal tie krémové produkty. Takže ešte raz to vlastne, aby sa to dobre usadilo. Ako takto a teraz počkám 5 minút, aby sa to všetko usadilo a potom sa ozvem. Takže prešlo 5 minút a ja si to idem vlastne takto rozpracovať. Zatiaľ sa to zdá biele, ale keď to urobím celé, to bude fakt, že pekné. Tak to nezabudem nič na vradu, lebo keď si tam nespravíte, tak to potom nevypadá dobre. Tak a môj najmenej obľúbený part je pod očami. Úplne otravné a hlavne keď máte ešte aj myhalnice. Takže takto si to vlastne rozmasírujem. Takme sa, vlastne rozblendím. Snažte sa čo najprecíznejšie, aby vám potom neostali nejaké čmuhy. To nebude dobré, ale nemusí to vypadať úplne dobre, ale akože snažte sa a nezabúdajte, vždy si to nechajte usadiť, fakt vždy, aspoň minútu, dve, keď nestíhate, akože keď mám fakt čas, tak si to nechá aj 20 minút, na toľko sa to má dávať, takže to ako keby, že snažím zdržiavať, ale niekedy sa mi to podarí. A tak je to taký lepší, ako môžem povedať, že asi aj hack, ako by vám dlhšie vydržal ten make-up. A vlastne je to 3 alebo 2 v jednom. Že poprvé vám to setne ten make-up, že vám dlhšie vydrží, prejasní vás to, že ten make-up bude vypadať viac taký, chápeme sa. Dobre, takže teraz použijem takýto Dior blush, je to úplne super blush. Každému, čo rozmýšľa nad kúpou, tak kúpujte, neváhajte.
A použijem na to, hneď vám ukážem aký. Použijem na to takýto štetec od Gucci Beauty. Ja to tam vlastne preklepem. Teraz oklepem. A teraz si to vlastne takto začnem nanášať. Nemusíte s blushom šetriť, keď si robíte full face, lebo to patrí k tomu. Byť taká, ideme sa. Nejako takto, to mám troška viac. A najprv teda som si dala blush, ale dám si ako prvý kontúr, som teraz na to zabudla. Zatiaľko len ponáhľam. Tento musí byť teda úplne celý deň. A teraz vlastne zoberiem takýto štetec od Ebely. A taktiež zoberiem takúto Dior bronze paletkou. Alebo takým bronzerom. A takto to vlastne... Mne sa vždy zdá, že keď si dám ako prvé blush, tak mi to viac sa tak zmixuje k sebe. A keď si dám prvý ten bronzer, tak to je také... Proste je také, že úplne neprirodzené, že sa to akoby nezmixuje medzi sebou tie make-up alebo tie dva produkty. Trocha si dávam už aj na čelo, aby to nepadlo divne, že tu budem bledá, tu budem tmavá, tu budem zase bledá. Takže troška to takto rozjasním tuto. Nemusíte to preháňať, ale keď chcete, môžete, keď sa vám to tak páči napríklad. A potom idem ešte s týmto štecom, ktorým som si rozotierala puder a trocha to takto čelo si s ním, obočie takto prejdem. A vlastne troška aj tuto, aby to nevypadalo až tak extrémne tmavo. Teraz môj najobľúbenejší part. Toto je highlighter. Ja si rovno tieto štece ložím sem, aby som furt nemusela sa naťahovať a nerobiť to dobrý zvuk. Takže teraz idem použiť takýto štec. Pardon, lebo toto mám na kontúru nosa, to mám na highlighter a ešte pred highlighterom si vlastne nos ako keby... Mám povedať, že zvýrazním, ja si nerobím kontúru nosa, ale ja vám ukážem, že čo robím ja. Tak to tam vyomášame a ja to takto proste na srnku, chápeme sa. Ja to takto, mne sa tak páči, takže ma nechajte. Dobre. Teraz použijem Rare Beauty Highlighter a ten highlighter ja s ním nešetrím. Asi ho dám takto veľa na nos. Chvíľu počkám, aby sa mi tak ťažšie rozpracoval a aby ostal v tom strede nosa. Inak to je dobrý tip, keď používate krémový, tak nechajte si ho chvíľu tam uložiť, aby keď sa dávate, dajte si presne do stredu nosa a ja sa to chvíľu usadilo, zaschlo a potom si to vlastne už rozblendíte na tie kraje nosa, chápeme sa? Takže teraz to takto blendím a to najdôležitejšie ostane v tom strede, tuto keď mám to niekedy. Ako takto. A vlastne celý čas, čo som toto robila, som si hydratovala pery, keď si dám potom niečo na ne matné, aby to nevypadalo tak výrazne. Takže som si vlastne pery som si odličila, lebo som mala na nich make-up. A teraz si idem robiť pery. Ja si samozrejme nerobím pery, je normálny človek. Ja si pery robím prosím pekne ceruzkou na obočie, lebo vlastne mám rada tmavé pery, keď tu mám vlastne také blečie, tak aby to tak nekričalo tuto takto ešte vlastne tmavník na perách a som sa keď nájdem tú ceruzku. Pomaz je o mnoho lepšie. Počkaj, ešte toto ešte vyskúšam. Na ruku.
chcel som povedať, že keď si robíte tmavé pery, tak určite by som vám radila si zvoliť vlastne tmavšiu ceruzku na pery. Pretože keď si zvolíte takúto tmavú ceruzku, tak to nielen, že to lepšie vyzerá, ale ono to vlastne aj o mnoho lepšie vydrží. Strašne zle som to zastrhala. Ešte horšie s tým. Tak to ide zastrihať ešte raz. OK, proste ak zle vyzerá moje pery, mám trošku to neprežila. Proste tu sa zlomila. Som podcenila, ak sa to stalo. To je toto benefit. Nebude to také tmavé, ale toto skúsime. Takže nakoniec som to obťahla tou benefit. A vyšlo to dobre. Teraz použijem Huda Beauty v odtieni Pinky Brown Bombshell. A vlastne takto na krajách to ešte zvýrazním takto. A teraz ten najdôležitejší part môjho lipkomba je korektor do stredov toho. Áno, vidíte správne. Ja to tak robím a použijem to chuť. Nie, toto je ten tmavý korektor. Kam som dala ten bledy? Ja ho neviem nájsť kde. Mám ho tu. Tak a to je vlastne môj posledný krok. Predposledný. Tam do sedu. A takto to vlastne prstami som to chápem, že sa rozpracovala. Tak to vypadá moje lipkombo nejako. A teraz vlastne poslednú vec, už si iba setne make-up týmto setting sprayom. Takže to je všetko. A ďakujem, že ste to video dokúkali až do konca. Čaute.